Ahojte! V tomto videu by som rád predstavil Classwise a ako môže zmeniť vyučovanie na vašej škole. V skratke, Classwise je jedinečnou kombináciou troch typov vzdelávacích technológií. Nástrojov na tvorbu pútavých prezentácií, vzdelávacích hier a kvízov. A zariadení na zbieranie odpovedí žiakov. Sme si vedomí kľúčovej úlohy, ktorú učitelia zohrávajú vo vzdelávacom procese. S týmto vedomím im chceme uľahčiť každodennú prácu pomocou nástroja, ktorý zapadá do ich štýlu výučby. Aplikácia Classwise ponúka knižnicu s hotovými hodinami zdarma vypracovanými v súlade so štátnym vzdelávacím programom. K dispozícii je aj pomocník, ktorý len za pár minút pomôže učiteľom premeniť nápady na pútavé hodiny. Všetok obsah Classwise sa dá zobraziť na interaktívnom monitore alebo cez projektor pripojený k počítaču. Žiaci dostanú príslušné zariadenia, ktoré sa nazývajú Classpady. Umožňujú im aktívne sa zúčastňovať na hodinách bez nutnosti používať počítače, tablety alebo smartfóny. Počas jednotlivých aktivít a testov na hodinách sa na pozadí zhromažďujú a spracúvajú údaje od všetkých žiakov. Tieto údaje vám pomôžu pri objektívnom hodnotení žiakov. Hlavným cieľom systému Classwise je skrátiť učiteľom čas prípravy, aby sa mohli sústrediť na vedenie hodín, nie na ich dlhotrvajúcu prípravu. Kombinácia pútavej mechaniky gamifikácie a rôznych užitočných funkcií výrazne umocní pozitívny zážitok z učenia pre učiteľov, ako aj žiakov. Classwise podporuje inkluzívne vzdelávanie vďaka tvorbe bilingválnych zdrojov, čo uľahčí učenie žiakom, ktorí majú problém komunikovať v miestnom jazyku. Výborne to pomáha aj pri žiakoch so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami. Classpady ako neoddeliteľná súčasť systému Classwise úspešne eliminuje používanie smartfónov na vyučovaní. Vaša škola už nebude musieť nakupovať drahé počítače alebo tablety, aby zabezpečila interaktívne vyučovanie. Žiaci nepotrebujú prístup na Wi-Fi. Prístup na internet potrebuje len zariadenie učiteľa. Ako vidíte, premysleli sme veľa dôležitých otázok. Od samého začiatku sme dbali na to, aby sa na každej fáze vývoja systému Classwise podieľali učitelia a metodici. Vďaka tomu zvláda všetky výzvy a potreby v typickom školskom prostredí. Ďakujem za váš čas a možnosť predstaviť Classwise. Pozrite si prosím aj ďalšie videá, v ktorých predstavujeme úžasné možnosti systému. Do skorého videnia!